Táto akcia nemá schválenie od Bezpečnostnej rady OSN a dokonca sýrska arabská krajina nevykonala voči týmto štátom žiadne zlo. Preto táto agresia je nelegitímna a nie je v súlade s medzinárodným právom. Prečo sme tu, vážení priatelia? No preto, aby sme povedali zástupcom týchto krajín, že neoficiálne Slovensko odmieta vašu vojnu. Prišli sme povedať, síce sme vojaci, ale proti vojne. Sme vojaci za mier, vážení priatelia. Teraz pôjdeme po bratislavských uliciach velebiť mier. Táto hodnota je nadčasová, vážení priatelia. Preto sa oplatí v mieste mieru velebiť a nahlas mier. Preto hovoríme, nech žije mier. Nech žije mier. Nech žije mier. Ďakujem vám. Ďakujem vám. Ďakujem pánovi Sulejmanovi za úprimné slova a na záver, kým sa presunieme k francúzskej, teda k britskej ambasáde, by som dal ešte pár slov povedať pani Tomkovej Dáši, ktorá chce pozdraviť protest, ktorý sa koná práve teraz aj v Českej republike. Odovzdávam jej slovo. Ďakujem. Dobrý deň. Ja by som vám veľmi rada teda odovzdala odkaz od našich bratov z Prahy, ktorí dnes o 5. podporujú, vlastne sa pripájajú k tejto demonstrácii a k tomuto pochodu za mier. Svojimi slovami poviem len toľko, že každý človek, ktorý miluje svoje deti, svoju rodinu a svoju vlasť, odmieta vojnu, odmieta násilie, odmieta krvi prelievanie, odmietame vojnu. Chceme počuť hudbu a nie rinčanie zbraní. Chceme mier. Ruky preč od Sýrie! Ruky preč od Sýrie! Ruky preč od Sýrie! Ruky preč od Sýrie! Ďakujem pekne pani Tomkovej za slovo. Úprimné slova. A teraz vás poprosím pomalinky o presunutie k anglickej, teda k britskej ambasáde, ktorá je tu na kúsok za rohom. A ešte ideme, pardon, odovzdať ten list na americkú ambasádu, dúfam, že ju preberú. Zambi.
Sýrie! Ruky preč od Sýrie! Ruky preč od Sýrie! Ruky preč od Sýrie! Ruky preč od Sýrie! Pán doktor, máme kopiu? Máme kopiu toho listu? Máme. Tu na tá nepredberá. Jaj? Nikto tu nie je. Tak to vyskúšame. To dáme. A to vyskúšame. Dobre. Kopiu listu. Dáme. No. Tak teraz sme sa zastavili pri ambasáde Veľkej Británie a takisto by sme mohli odovzdať ten list. Neviem, či ho chceme ešte raz prečítať, alebo pár slov v angličtine by mohol povedať náš kolega. Takú skrátenú verziu a v anglickom jazyku, aby to... Ja som zástanca toho, že na Slovensku po slovensky a stačí povedať úplne jedným slovom, o čo tu teraz ide. We want just the peace. Peace in this world. That's all what we want. Chceme mier, chceme mier. To je pravda. A skúsime teda ten list obrať a skúsime ho podať na britskej ambasáde. Či sa zachovajú takisto ako ambasáda Spojených štátov amerických? Pravdepodobne áno. Ak áno, tak zase im to, opäť im to pošleme poštou a doporučenie, aby to dostali do rúk. Ale za ten pokus to skúsi. Stojí, aby sme to skúsili. Otvorte to mier! Čau, skús, skús. To nepoznajú. Zamknuté. Spod, spod. Takže to nepoznajú. Ja by som povedal zlatetko. No. No jasné. To sú hlasy, aby sme to dali zo spodu. Okupované iné krajiny. Oni jedni z najväčších kolonizátorov, takže nemáme sa čo čudovať. Američania vyhnali pôvodných obyvateľov, Francúzi. Ani tu nás neprijali, nás odporujú. Francúzskej republiky, ktorá bolo takisto zúčastnené na bombardovaní Sýrie. Francúzsku ambasádu alebo zamestnanca poverného príjmaním pošty, aby zobral našu notu a aby si ju prečítali. Chcel by som dať ešte mikrofón na chvíľočku Jalalovi Sulejmanovi, ktorý by povedal niečo bližšie. Vážení priatelia, Francúzska republika vždy sa chválila tým, že má parlamentu demokraciu. Vždy sa chválila tým, že má najdemokratickejší systém,
A zda prezident Francúzska, keď išiel bombardovať inú krajinu, nevidel, že má parlament? Už nie je potrebné opýtať sa parlamentu, čo si myslí o agresii? Vážení priatelia, boli sme pred veľvyslanectvom Spojených štátov amerických, boli sme pred veľvyslanectvom Veľkej Británii, prichádzame sem len preto, aby videli tieto ambasády, že sme tu, že mieromilovní ľudia nesedia doma, ale idú von. My musíme ísť von, pretože ak mieromilovní stichnú, títo agresori budú si myslieť a nazdávať sa, že konajú správne. Preto sme vonku, vážení priatelia, aby si nemysleli, že to, čo konajú, je správne. To, čo konajú, je zločin. Podľa všetkých regul je to zločin. A táto krajina, veľvyslanectvom, ktoré je tu, koná zločin, preto sme prišli sem. My, občania Slovenskej republiky, nezabudli, že tu sú naši partneri. Áno, ani sme nezabudli, že boli naši partneri aj v polovici minulého storočia. Nezabudnime ani na Mnichov. Chceme dôveru, vážení. Vážený pán veľvyslanec, tak vidí von. Vidí von rozprávať s ľuďmi, s občanmi Slovenskej republiky, ktorí chce ti povedať, nie, nie vojne, nech žije mier. Nech žije. Nech žije mier. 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 Boli by ste radi, keby vedeli na všetkých týchto trozách, nie nám tak veľa, ale zastupujeme 100 tisíce ľudí na Slovensku, milióny ľudí na Slovensku, ktorí chcú podporiť túto akciu. If that's possible to talk with his excellency ambassador, please. Dobre. Ďakujeme, merci beaucoup, au revoir. Je o mnoho milšie, keď z Francúzska prichádzajú komédia ako Piti Piti Pá. Keď si človek pamätá v dobrom na tie fantastické filmy minulých časov, keď si človek nepamätá na 8 bomb, ktoré len tak beztrestne a bez mandátu zhodili na Sýriu. To je už úplne iný film. Film, ktorý presiahol všetky hranice. Nedovolme ani Francúzom, ani Američanom, ani Britom, nikomu, aby zničili nás ľudstvo takýmito sprostosťami, pretože padnúť bombu si nechať na hlavu môže iba samovrah, blázon. A my sme rozhodne proti. Ešte na záver, kým ukončíme túto krásnu akciu, mierovú akciu, mierový pochod, by som chcel povedať, aspoň troška pochváliť Francúzsko v tom, že ako jediná ambasáda prijala ten list a zobrala ho. Merci. Takže ďakujeme im aspoň za toto gesto. Vážení a milí priatelia, ktorí sa zúčastnili tohto pochodu, chcel by som vám mene organizátorov veľmi pekne poďakovať za účasť. A uvidíme sa na najbližšej akcii, kto budete chcieť a budete môcť, tak v piatok o 17. hodine na Hviezdoslavovom námestí, zase opäť pri americkej ambasáde, kde im to možno ešte troška pripomenieme a pevne verím, že aj vo väčšom počte protestujúcich. Takže na záver si dáme, nech žije mier! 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 Ďakujem pekne a do skorého videnia. Piatok o 17. hodine na Hviezdoslavovom námestí.